Áno, dovidenia, ďakujeme pekne. Dobré ráno, priatelia turistiky. Opäť sme boli ubytovaní v hoteli Rokoko, odkiaľ vyrážame na poslednú časť naplánovanej trasy. Začneme v Čermeli a po krátkej prestávke na výhľadke Jánošíková bašta doputujeme na železničnú stanicu v Kisaku. Prajem vám príjemné pozeranie. Opustili sme Čermel a konečne sme vstúpili do lesa. Kavečany. Kráľová studňa, hodinu a pol. Ideme na chatu Hriešná. Tam je. Prielohy. Na výhliadke Jánošíková bašta sme si dopriali krátky oddych a užili sme si nádherné výhľady. Tak, toto je záverečné klesanie do Kisaku. Posledná studnička na trase. Thank you.
Po troch dňoch putovania sme dorazili do Kisaku. Boli to nezabudnutelné 3 dni prežité na ceste hrdinov SMP. Všetkým, ktorí sledovali naše videá z cesty, ďakujem a niekedy na budúce dovidenia.